Či už máte auto alebo nie, držiak na telefón by ste mali mať vo svojom vozidle. Pripevnite ho na palubnú dosku a navigácia bude oveľa pohodlnejšia. Na zadnom sedadle je ideálny na sledovanie videí, na sedadle spolujazca vám uvoľní ruky. Jeho hrúbka je len na šírku jedného prsta a je vhodný pre akýkoľvek telefón. Rozlúčte sa so zastaranými držiakmi na telefón. Sú hlučné, poškodzujú výduchy ventilácie, obmedzujú výhľad a majú slabú prínavosť. Tento moderný držiak do auta je navrhnutý špeciálne na každodenné použitie. Aj doma poslúži ako praktický držiak na telefón. Má hrúbku len jedného prsta a je kompatibilný so všetkými telefónmi. Používanie je veľmi jednoduché. Stačí odstrániť ochrannú fóliu zo zadnej strany a prilepiť ho na palubnú dosku. Potom vložte telefón a môžete ho používať na navigáciu. Pri upevnení na sedadlo spolujazca vám skutočne uvoľní ruky. Na zadné sedadlo možno namontovať dva kusy, čo je veľmi praktické aj na sledovanie videí doma. Ultratenký dizajn, široký len na jeden prst, pevne drží telefón a hodí sa pre každý model. Vynikajúci pomer ceny a kvality, najlepšia voľba.